A viem, že vlastne na základe seba, že v Žarnovici a v okolí je tanca dosť málo, tak sa vlastne snažím vždy, keď mám na to čas, tak spraviť nejakú akciu pre deti, takú tanečnú alebo umeleckú. A tak už po niekoľkýkrát Romy, ako si Romana Danišová hovorí, zorganizovala pre deti detský tanečný workshop. Pripravila som si takú choreografiu v štýle latino a rôzne tanečné hry. A tým, že boli deti aj staršie, aj mladšie, tak som sa to snažila nejak tak prepojiť, aby sa mohli zapájať obi dve skupiny. Po malej rozcvičke sa decká postupne učili jednotlivé prvky nového tanca. Niektorým to išlo skôr, iní potrebovali cvičiť dlhšie. Som prišla a chodím tam už do škôlky a tam na preglejku, kde je kúsok môj domček. A ty máš rada tanec? Áno, lebo som chcela tancovať. A aj si si pripravila nejaký tanček? Áno. Zatancuj. A bola si to aj minulý rok? Áno. A páčilo sa ti tu? No. Minulý rok si tu bola? Áno. Ako sa ti páčilo? No, bolo to pekné celkom. Na piatkový workshop prišli aj decká z detského domova v Novej Bani. Už na prvý pohľad bolo jasné, že aj tam majú talenty. Je to možné, chlapci tí hlavne nejaký ten hip-hop, breakdance, tak to je taký samoukovia sú, ale celkom sa im darí, akože baví ich to. A dievčata zase skôr také niečo iné, také dievčenské, ale väčšina z nich pustí sa hudba, vedia sa aj pekne zladiť a sú taký aj obľúbený celkom, keď sa niekde ukážu. V detskom domove aj tancujete? Áno, tam ma učia kamaráti, chlapci, tí starší, čo robia tam. Všelijaké veci, čo tancujú. A v detskom domove vás kto vedie k tancu? Niekto vás aj trénuje a tak? Áno, trénuje nás teta, taká teta Ľubka. Ona tancovala, ale má teraz dieťa a už ani nechodí trénovať iba nás. A ešte chodíme na také spevácké tábory a tanečné. Na záver decká predviedli Romy to, čo si sami nacvičili. Všetkých 32 zúčastnených detí dostali ešte účastnícke listy a Romy mala pre nich pripravené malé prekvapenie v parku. Maľovanie na plátno. Momentálne pracujem na tanečnej škole, takže čakám vlastne ešte, kým sa to nejak posunie. A taký plán je, že by som chcela urobiť pobočku potom aj tu v Žarnovici. Tak uvidíme vlastne, že kedy to bude a či sa to podarí, tak dúfam, že áno.